Príjemný dobrý deň, dámy a páni. Je tu s nami Jozef z Veľkých Kapušian, už druhýkrát dôchodca, preto poďme na prvé súťažné kolo. Mesto, odkiaľ pochádza skupina IMT Smile. Jan? Košice. Nie je to tak. Marek, Jozef? Prešov. Marek, Prešov je správna odpoveď. Čo ešte robí dôchodca, okrem rybárčenia? Chodím na huby. Hubárči. No, nech sa páči. Riskuj. Dnes o 17.15 na Jojke.